Poprosím, aby ste všetci popodlišli sem k nám bližšie k našim novomanželom. No a venovali im jeden veľký potles, pretože pred nami už stoja novomanželia Minikovi, ktorým teraz zatlieskame. Áno, veľký potles. Priatelia, kedysi v dávnych dobách bývalo takým zvykom, keď sa z princa stal král a z princezny sa stala kráľovna, tak vypúšťali obrovský krdel holubov. Určite. V našom prípade je to také podobné, pretože z mladého junáka sa stáva dospelý muž, z mladej nevesty sa stáva dospelá žena a my budeme symbolicky vypúšťať tieto dva krásne holubky, ktoré sú symbolom šťastia a slobody. No a najskôr teda začneme od nevestičky. Čo dáme? Nevestičke dáme holubičku, takže nech sa páči. Tá je taká neporiadnejšia. Takže Lenka, pre teba. Poprosím ťa takto, pevne stlač krídla. Pevne, neďobne ťa, neboj sa, pevne. No a ženíkovi dáme holuba, nie? Čo poviete na to? Viete, aký je rozdiel medzi holubičkou a holubom? Nie! A nie, dobre. Takže nech sa páči, priatelia, ich sloboda za chvíľočku odletí a poďme to všetci odpočítať, ideme na to. 5, 4, 3, 2, 1, potles! Tak, 50 eur práve uletelo, milí hostia. Nech sa páči. Tlieskate samozrejme našich novomanželov. No a my teraz sa môžeme pobrať na tú svadobnú hostinu. Nech sa páči, nastúpime do povozu, do autobusu a pred sálou sa potom odfotíme, spravíme jednu spoločnú foto. Takže nech sa páči, ak náhodou sa chce niekto ešte individuálne odfotiť pred kostolom s našimi novomanželmi, má možnosť a potom jedna spoločná fotka, tá bude nasledovať až potom pred svadobnou sálou. Takže nech sa páči, priatelia. Som selek. Dám na manželov. Akú? Ej! Tu našu! Hoja. Tu našu! Keru? No práve. Neviem ti to takto z hlavy povedať. Na těch našich lúkach našiel sebia ducha. Tak já bych se do počtu, já radši, kdyby to vzal. Nie, fakt vás poprosím. Tak ešte domov musíme ísť. Musíme ísť domov, lebo keď by to oceklo, aby nám neublížil s tým spolu. Dobre. Milé dámy, milí páni, vážení svadobní hostia, dovolte mi, aby som vás privítal v tomto krásnom svadobnom prostredí, kde strávime tú peknú kultúrnu časť práve tej dnešnej svadobnej hostiny. Na úvod by som sa však chcel najskôr privítať koho iného, než našich novomanželov, a to čím pravými slovenskými tradičnými darmi. Tak Tomáško, čo by si vybral z mojej ponuky, čo sa ti najviac páči? Asi dá slovo pravda. Ale ja dám najskôr neveste slovo. Takže Lenka, povedz ty, nakoľko by si chcela posoliť ten chleba? Teda nie posol natoľko, nakoľko si myslíš, že máš Tomáška rada, hej? Ja to budem za teba robiť. Ak je málo, nejaké kilečko ešte nájdeme v kuchyni. Tak pozri sa, takto, máš ho rada, určite. Áno, ešte dáme, dobre. On si tú lásku vychutná, takže Tomáško, nezabúdaj, že v živote ťa čakajú aj trpké chvíle a práve týmto obrazom je táto sol, takže kľudne mu aj zatlieskajte. No ale Tomino hádam nespraví zle svojej ženičke, on je ten život čo? Osladí, áno, presne tak, takže Tomáško, teraz je to môžeš rovno to vysypem celé, dobre priatelia. Nebudeme to ani zdržovať, sladký život je pred nami. Nech sa páči, Lenka, skúsi zakúsnuť z toho sladkého života, to sa ti podarilo. Dáme potles na neveste, dáme, nie? No a tretím symbolom je tento tanier, ktorý je okrúhly a nemá konca kraja, tak aj vám prajem, aby vaša láska nemala konca kraja. No a teraz by som chcel odozdať slovo nášmu personálu a asi budeme utvárať ten koridor, ako sme si nacvičovali. Takže nech sa páči, mladý pán. Paťko, máš slovo. Já se poprosím trošku do začátku. Ale aspoň jednu stranu, tak někde, alebo... No, poďme. Ako mne sa nič nestane, určite. To nevyšlo. Naposledy to nevyšlo. Určite 4 a slepí. To som ešte s Tomášom robil. To si išiel dozadu. Ja to už poznám. Ďalšie!
Ideš. Raz, Môžeš. dva. Nech sa páči. Simacher. Som ho ja naučil. To ešte budeš šťastný. Maťo, áno. Nie na druhýkrát, na prvýkrát. Ježiš. Dámy a No páni, toto? ste si povedali, že ten je ale nešikovný, ale nebojte sa, on vie dobre, čo robí, pretože tradícia hovorí, koľko im ostane črepov, toľko budú mať deti. Tomino, ak ich bude veľa, to sú všetko nemanželské. Nech sa páči, ideme rozdielovať tie úlohy, kto bude u vás držať, no necháme to asi na nevestičku, takže poď. Tomáško, ukáž nám, aký si dobrý v kuchyni, ako ti to ide v domácnosti, máš teraz možnosť prezrieť sa. Tomáš, zahoď to. Zatiaľ sa mu darí, priatelia, kľudne mu pomôžte. A mu to rozkope. Rodina zauradovala. Medzi nohami, dajú to tam. No už ich teda nebudeme trápiť, priatelia. Je to na dobrej ceste. Opa. Dámy a páni, na zdravie našim novomanželom a živio! Svadobní hostia, do kuchyne má čo zaliať, takto mi povedali, zober si mi milisinku, no a zaniesť na stôl slepačinku, no a daj ho rovno pre ženíka, nech sa s ním troška nadýcha, ale nemôže si kúsok vziať, lebo by dostal na chrbát prvá je vždy nevestička, potom svadobná mamička a potom rod za rodom, ako tu všetci sedia za stolom. Milí svadobní hostia, ako môžete vidieť, na stole, na novomanželskom je nachystaná polievočka, je v nej nejaký ten kohútik aj tá sliepočka, chutné drobné rezance, mrkva, drobky, melence, na misu sa dívajte, dobrý pozor dávajte, dajte pozor na kostičky, na rebierka, na slížičky, by vám hrdle neostali, nuž a paru vám neupkali, budete ju potrebovať, pri tanci si odkúkovať. Milí svadobní hostia, ešte predtým, ako začneme papať polievočku, ja by som chcel rozdeliť medzi vás, medzi všetkých svadobných hostí. Začal by som, mohli by ste mi troška tým pomôcť, začal by som od nevestičky, keď je dneska najkrajšia. Čo dáme nevestičke z toho kohútika, z tej sliepočky? Máte niekto nejaký návrh? Krdo? Zobáčik. Počujem, áno, už sú to všelijaké návrhy. Ja by som jej dal čelo, a viete prečo? Že aby sa jej stále
ráno stávať a Tomáškovi raňajky do postele dávať. Čo dáme mladému zaťovi? Tomu by som dal hrdlo, aby mu to dobre tvrdlo. Jeho srdiečko očí žena, neberte si to inak. Čo dáme našim svadobným mamkám? Svadobným mamkám už tým by som dal srdce, nech majú našich mladých radi vnúcne. Svadobný otec Ivko, niektorá na prvú družicu neogrca, môže byť? To aj pasuje asi. A prvej družičke tej čo? Tej dáme oči, nech sa do rana Aďovi rozkročí. Ale nebudem taký si. Na koho sme ešte zabudli? Starejšiemu dajte riť, tento nemusí byť. No ďakujem. Štepánovi konci, jednakové sprostosti, dobré priatelia, máme to rozdielne všetko. Teraz by som poprosil svadobné mamičky, aby pristúpili k svojim deťom a za plyn, takzvané brindačky alebo podbratníčky, ak chcete. Teraz si pripomeniete tie detské časy, keď ste krmili a pripínali podbratničky, nech sa páči, tak aj ženíkovi, ženík Tomáško, nevesta Lenka sú už teraz prichystaní. Tomášku, keď si gentleman, poprosím ťa do jedného tanierika, naber polievočku, áno, môžeš, jedno, pekne, nechám to na teba, čo? No a pozor, naši mladí budú jesť jednou lyžičkou, ale nie hociakou, pretože ja im poskytnem moje exkluzívne lyžičky. Áno, takže Lenka, najskôr si môžeš vybrať, akou lyžičkou by si chcela nakrmiť svojho muža. Máš tu na výber, je tu lyžička detská, ženská, drevená, zaľúbená, usmiatá, dlhá, krátka, bačovská a spoločenská. Akú by si chcela? Zaľúbenú. To sa mi páči, toto. Lenka je taká zaľúbená, že sa moc nenapapá, ale verím tomu, že aspoň nejaká mrkvička sa podarí nabrať, takže Lenka, ideš na to. Škoda, že ti dal také riedke, ale verím tomu, že niečo sa ujde. Tak poď, pekne mu to aj pofúkaj. Podbratničky určite zohrajú teraz veľkú úlohu, ale nezohrajú výborne, podajú sa ti to. Takže prvá lyžička od nevesty, aj druhá je naozaj úspešná, je spehla, chválime. No a na rade je mladý ženích teraz. Takže teraz si to vymieniete. Nie, on si vyberie ďalšiu lyžičku, neboj sa. No, takže Tomino, ešte ti tu ostali v depozite nejaké tie lyžičky, takže pozor, máš tu detskú, usmiatú, dlhú, krátku, dietnú, bačovskú a spoločenskú. Ako by si chcel, Tomino? Nevieš? Tak rozhodni, skús niečo povedať nejaký. Ešte raz ti už zopakujem. Detská, dlhá, krátka, usmiatá, bačovská a spoločenská. Usmiatú Tomáško má takú usmiatú, pekne sa usmieva. No, toto sa mu lepšie teraz podarí. Aspoň nejaká tá mrkvička sa tam určite zachytí, alebo aj s tým meckom. Takže Tomáško, usmiatá lyžička, nech sa páči. Ideš na to, z opačnej strany, takisto pekne daj, popúkaj, výborne. Zatlieskajte im, priatelia, podarilo sa niečo. Ja im odhalím, aké lyžičky si mohli vybrať. Takže tu máme prvú lyžičku, ktorá je tzv. Detská. Môj talianský priateľ hovorí Ciao Bambino. Potom tu máme, toto mi podržte na chvíľočku, krátku lyžičku. Keby chce Tomino dlhú, spravím dlhú, krátku, dlhú, ako len chce. Potom tu máme aj lyžičku, tzv. Dietnú, s nej by sa tiež moc nenajedli. Moja obľúbená je aj bačovská lyžica, tu je bačovská. No a nakoniec pre obidvoch som si prichystal lyžičku tzv. Spoločenskú. Takže toto si mohli takisto vybrať spoločenská. A priatelia, ja pozerám, niektorí si už aj nabrali polievku a v kuchyni mi povedali, že je málo slaná. Myslíte, že to je pravda? Áno. Zoberme lyžička, ideme, polievka je málo slaná, nevesta je neboskaná. Polievka je málo slaná, nevesta je neboskaná. Polievka je málo slaná, nevesta je neboskaná. A polievka je málo slaná, svadobná mamka je neboskaná, jedna aj druhá. Polievka je málo slaná, svadobná mamka je neboskaná. Aj to tam jedno, že polievka je sama vňať, nech poboská, svokru zať. Poďme na to, ideme. Aj poboská, svokru zať, priatelia, zamestnaní. No a teraz jednu chvíli vám naozaj prajem všetkým dobrú chuť, naberte si polievočky, dajte si dobrú chuť, dámy a páni. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? To je to nejhorší pro ně tohle. Will your eyes still smile from your cheek?
Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall that hard at 23. And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just a touch of a hand. Well, me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So honey, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your hand on my beating heart. I'm thinking now. Prvú otázku, ktorá znie, kto určí meno dieťaťa? Kto určí meno dieťaťa? Áno, takže Lenka išla na to tak kompromisne, Tomáško povedal, že to bude asi nevesta. No, ideme ďalej. Kto bude čítať rozprávky na dobrú noc? Kto bude čítať rozprávky? Áno, už sa nám zhodli. Jasné, že počítame aj tie zhody a neshody, áno, za tie neshody budú nejaké tie tresty a za zhody to potom poviem, čo bude nasledovať. A ja pokračujem ďalej. Kto bude rozhodovať o peniazoch? Kto bude taký finančný typ vo vašej rodine? Tak s peniazmi sa ešte nejako dohodnú. Kto viac presadzuje svoj názor? Áno, takto to musí byť, takto to...